Ahojte pri Evanjeliu, inak krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Kristovho Evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie a mojej vlastnej skúsenosti. Dnes tu máme nedeľné Evanjelium, ktoré cirkev číta po celom svete. Ján 15. kapitola 9. verš. Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás, ostaňte v mojej láske. Veľmi krátky veršik, ale asi nebudeme mať dosť času, priestoru na to, aby sme dokázali pochopiť hĺbku toho, čo tu je povedané. Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Vieme o Bohu, alebo my kresťania veríme o Bohu, že Boh je trojica, Otec, Syn a Duch Svätý. A láska medzi Otcom a Synom je tretiou božskou osobou a tým je Duch Svätý. Ako mňa miluje Otec, tak ja milujem vás. Ako Otec miluje Syna a dáva mu svojho ducha, tak rovnako Syn miluje nás a dáva nám svojho ducha. Dá sa povedať, že Boh nás má rád ako seba samého. Otec tým, že dáva Syna za nás má rád ako vlastného Syna, možno ešte viac. A toto je tak brutálna veľká vec, že keby sme pochopili zlomok tejto pravdy, tak by sme to podľa mňa emočne nezvládli, aby sme zomreli. A k tejto láske by som sa chcel trošku vrátiť alebo sa aj dotknúť. A vieme, že Boh stvoril svet a stvoril ho z lásky alebo pre lásku. Boh je láska, hej, také klišé, otrepané a tak ďalej, ale ja to poviem tak, že keď sa pozriete na nejaké auto, hej, keď je to nejaká dodávka alebo nejaké SUVčko, tak si poviete, to je rodinné auto. Hej. Ten konštruktor mal zámer stvoriť rodinné auto. Keď sa pozriete na nejaký traktor, tak ten konštruktor, ktorý vymýšľal ten stroj a vyrábal ho, alebo ho dal vyrobiť, tak jeho úmyslom a zámerom bolo, aby sa ten stroj pohyboval, dajme tomu v prírode. Hej. A potom tu máme športové autá, ktoré patria na pretekárske dráhy. Aj to jasné, z toho dizajnu toho auta sa dá vyčítať strašne veľa o zámere tých konštruktérov. A rovnako keď pozrieme na svet okolo nás, tak z múdrosti, z veľkosti, z dokonalosti prírodných zákonov, z komplexnosti sveta, z toho, aký je svet úžasný, vzájomne prepojený, ako všetko so všetkým súvisí, z veľkosti vesmíru proste už len z týchto viditeľných vecí, ktoré sme schopní poznávať rozum, padáme na zadok a na riť. A tak ako nejaký produkt ľudský slúži určitému zámeru, tak rovnako tento svet, ako bol stvorený, my, naše životy. A predstavte si, že prestanete váhať a prestanete pochybovať o tom, či je Boh dobrý napriek všetkému zlu a uvidíte, ako keby na všetko budete pozerať nie ako niekto, kto má stihomám, alebo niekto, kto je nejaký depresívny stále, tak za všetkým hľadá niečo zlé, ale predstavte si, že by sme pozerali na život a na svet s tým, že za všetkým hľadáme niečo dobré, nejaký prejav toho, ako Otec chcel prejaviť svoju lásku k nám, hej, aj cez tieto stvorené veci. A toto je ultimátny taký switch na nejaký taký ultimátny optimizmus kombinovaný s realizmom, lebo ono to tak je, že všetko je stvorené skrze Neho, pre Neho, On je pred všetkým, všetko v ňom spočíva. A každá vec, ktorá existuje, či už je výtvorom človeka alebo Boha, či už sú to veci, ktoré tvoríme my ľudia, alebo sú to nejaké prírodné úkazy, prírodné zákonitosti, veľkosť, krása sveta, prvotným, totálnym, ultimátnym zámerom je láska. Dobro, hej? A prečo vo svete toľko zla? Jedna vec je, že sa rodí v nás z našich zlých rozhodnutí a potom je tu nejaké tajomstvo nepravosti. Ale čo chcem povedať je, že toto zlo a všetká bolesť bola raz navždy porazená. Viete, nemôžete poznať mieru lásky, pokiaľ za ňou nie je nejaká miera obety. A dá sa v podstate povedať, že každá rana bičom, ktorú Ježiš dostal, a ak ste videli film Passion of Christ, tak viete, aké to boli rany bičom, že proste vytrhávali kusy mäsa a tie končeky tých bičov, tak v každej rane bičom vidieť veľkosť Kristovej lásky, jeho odhodlania, jeho vnútornú silu. Bez toho by to mohli byť len slova, tým, že je za tým krv
utrpenie a bolesť, tak to dostáva úplne inú váhu, alebo tak. A rovnako môže pozerať na všetky zlé veci, ktoré sa dejú v živote, alebo všetky nejaké ťažkosti, že čím väčšia ťažkosť, čím väčšia prekážka, tým väčšia môže byť tvoja láska, tým krajšia môže byť tvoja láska, tým úžasnejšia môže byť tvoja láska. Pre nás všetkým, aby sme dokázali dnes pozerať na život ako na zázrak, ktorý je tu z lásky a je tu pre nás. Každá jedna vec, každá jedna udalosť, každý jeden človek, bytosť, ktorú dnes sa stretneme. Prajem vám požehnaný čas a otvorené oči. Ahojte.